Ahojte přátelé, ideme pokračovať v cibulke. Koniec kariéry musel raz prísť. Podomnovie kandúr. Po tenisovom trápení 2017 bola na stole otázka plánovania konca mojej kariéry. Na jednej strane som hrala dobre, bola som relatívne mladá a netrápili ma väčšie zdravotné problémy. Koniec musel prísť nezapričinený zvonka, ako by som si možno aj želala. Ale z môjho rozhodnutia, po zvážení všetkých faktorov a hlavne so zreteľom na môj vnútorný pocit, že mám z tenisu stále radosť, sme sa s týmto rozhodli, že ideme do toho. Minimálne ďalšiu sezónu. Urobili sme si turnajový plán na celý rok 2018. Trochu sme ho upravili, mala som hrať menej turnajov, aby som sa dokázala regenerovať a vydržala celú sezónu. Fakt, že toto bude možno moja posledná sezóna, zostalo otvorený. Podľa toho, ako nám to pôjde. Nikto z nás nebol v krči, netlačili sme na pílu. Ak sa nám niečo veľké ešte podarí, bude to krásne, ale ak nie, nič to dosiahne. Ak sa nám niečo veľké ešte podarí, nič to. Jaj! Ak sa nám niečo veľké ešte podarí, bude to krásne, ale ak nie, nič to. Dosiahla som naozaj viac, ako som si kedykoľvek predstavovala. Po pauze, ktorá mi veľmi prospela, som do roka 2018 nastupovala vo výbornom mentálnom nastavení. Opäť som túžila po tenise. Atmosféra v týme sa upokojila a opäť bola výborná. Mala som za sebou kvalitnú prípravu, neobzerala som sa viac za rokom 2017, ktorý by sa dal s prehľadom nazvať najťažším v mojej kariére. Uvedomovala som si, že mi pribúdajú roky. Museli sme inak nastaviť ciele. Otázky, kedy s tenisom skončím, sem tam na mňa vyskočili, ale dohoda v týme bola jasná. Ideme odohrať celú sezónu, budem hrať menej turnajov a medzi nimi si dáme väčšie prestávky. Skrátená minuloročná sezóna mi naozaj pomohla načerpať nové sily, urobila som vlastne niečo podobné, ako robí Federer, Nadal či Djokovic. Keďže som v tenisovom kolotoči išla bez zastavenia roky, začínala som byť vyhorená. Viem hrať len na maximum. Do zápasov dávam všetko, čo vo mne je, inak to nemá šťavu. Cítila som sa uvoľnene, nič ma neťažilo, stále som bola na 26. mieste v ženskom svetovom tenise. Moje ambície na začiatku roka boli vysoké. Pokračovali sme s trénerom Liptákom a naplánovali sme na sezónu 16 turnajov, teda opäť menej ako predchádzajúci rok. Ani sa nepamätám, po akom dlhom čase sme vynechali úvodný turnaj Austrálskej šňúry. Vďaka čomu som si užila doma Vianoce aj Silvester a začínala som až v Sydney. Aklimatizovala som sa, uhrála štvrťfinále, kde som podľahla Nemke Kerberovej a s veľkými nádejami sa presunula do Melbourneu na Australian Open. Tam ma však čakala stopka už v prvom kole, čo je vždy veľmi nepríjemné, ale žreb mi nadelil Estónku Kaju Kanepiovú superku, ktorej štýl mi nesedí. Navyše, svojim výkonom som sa nemohla pochváliť, celý zápas som sa nedostala do hry. Lietalo mi to kade-tade a superka ma parádne zatlačila. Po prílete domov som vynechala Fed Cup a predstavila som sa podľa svojho upraveného programu najskôr v Petrohrade, potom v katarskej Dauhe. Na oboch turnajoch som uhrala len druhé kolo, mimo čoho som sa ocitla mimo prvej 30-ky vo svetovom rebríčku. Asi som až príliš chcela, alebo čo. Tréner bol trpezlivý, videl, že hrám dobre a s chuťou, že tento raz ma nebrzdí hlava, skôr sa mi lepí smola na raketu. Rozhodli sme sa pre zaradenie menšieho halového turnaja v nedalekej Budapešti, aby som získala pozitívnu zápasovú emóciu. Hralo sa mi veľmi dobre, mám rada aj hlavné mesto našich južných susedov a fakt, že ma na každý zápas prišli podporiť kamaráti a rodina mi pridával pohodu. S
Smole sa mi nepodarilo získať titul, keď som vo finále v jeho úplnom závere nestačila na Alison Van Uytvanskovú a prehral som 3-6, 6-3, 5-7. Prehra pred očami hľadiska, ktoré bolo takmer celé na mojej strane, ma veľmi mrzela. Bol to totiž úplne môj zápas, ušiel mi len na pár loptách, niekoľkých zlých rozhodnutiach. Z trofeje pre finalistu som sa vôbec netešila, ale bola som našavená, získala som dobrú zápasovú prax a s ňou aj odolnosť. Spolu s týmto sme odleteli do Indian Wells, kde sa začínala šňúra na amerických hardoch. Už počas zápasu v druhom kole, keď som prehrala s domácou kvalifikantkou, som vedela, že so mnou niečo nie je v poriadku. Bola som unavená, dostala som horúčky a namiesto presunúť do Miami sme sa s celým týmom presúvali na Slovensko. V bruchu som mala krče, bolo mi zle, pričom v Kalifornii mi v nemocnici povedali, že mám iba koliku. Ťažkosti pretrvávali, medzikontinentálny presun v tomto stave dal môjmu organizmu poriadne zabrať. Nešlo o koliku. Doma sa potvrdila infekcia v bruchu, zápal vaječníkov a hrubého čreva, z čoho vyplývalo nasadenie dvojakých antibiotík a pokoj, ak aj nie celý čas na lôžku. Rozhodne som sa nemohla postaviť na kurt. Zdravotné problémy ma odrovnali na 6 týždňov, s tréningmi som začínala od nuly. Musela som byť opatrná a sústrediť sa predovšetkým na to, aby som bola zdravotne fit. Z vysokého fyzického nasadenia som úplne vypadla, čo výrazne poznačilo a pribrzdilo sezónu, ktorú som ani poriadne nerozbehla. Antukovú časť roka sme aj pre malé množstvo odohratých zápasov začali v Rabate, potom nasledovali veľké turnaje v Madride a Ríme. Po troch turnajoch a rýchlych exitoch v prvom, respektívne v druhom kole sme vedeli, že pred parížským Grand Slamom potrebujem najmä zápasy. Prestávala som si veriť, choroba ma zložila. Choroba ma zložila aj psychicky a preto tréner navrhol, aby som sa prihlásila na turnaj do Štrasburgu. Bol to výborný nápad, lebo som sa herne chytila a dostala sa do mentálnej a fyzickej pohody. Postupne sa môj výkon na kurte zlepšoval. Predpracovala som sa až k finále, kde na mňa čakala dobre známa rivalka Ruska Pavlučenková. Finálová prehra vo výške 3,5 hodinovej trojsetovej bitke každý set... Postupne sa môj výkon na kurte zlepšoval. Prepracoval som sa až do finále, kde na mňa čakala dobre známa rivalka Ruska Pavlučenková. Finálová prehra vo vyše 3,5 hodinovej trojsetovej bitke každý set sa skončila v tiebreaku 7-6, 6-7, 6-7. Ma ešte dlho bolela. V treťom sete som nevyužila zastavu 5-4-2 matchbally a opäť som neprekonala národné maximum v počte získaných trofejí. Nezískala som 9. singlový titul na WTA Tour a prvý na Antuke. Rozhodilo ma to, pretože prvý matchball som mala na riterne. Nastia zaservovala, bola som pri lopte, mala som pripravený náprah. Postranný rozhod sa zakričal out. Loptu som teda pustila. V tom momente som vyhrala zápas. Empireová rozhodkyňa Číňanka z Hang Huan, ktorá mi rozhodovala v finále WTA v Singapure, prišla skontrolovať otlačo lopty a verdikt zmenila. Na miesto výhry sa pokračovalo ďalej, pričom 15 pripísala súperke. Niekoľko minút som sa s ňou doťahovala, ale nepomohla som si. Dodnes si myslím, že lopta bola v centimetrovom aute a o víťazstvo som prišla neprávom. Na tomto som prehrala celý zápas. Sklenú trofej pre finalistku som od zlosti šat hodila o stenu a tá sa rozbila na 1000 malých kúskov. Jasné, že na turnaj vo Francúzsku som sa mohla pozerať ako na vydarenú generálku pred Roland Garros, ale tá prehra bola pre mňa obrovské sklamanie. Po zápase som bola neskutočne unavená, nemala som endorfín šťastia, ktorý by mi z vyčerpania pomohol. Hrám sa s kočúrom a čítam vám. No.
Toto všetko určite ovplyvnilo aj môj výkon v Paríži. Od Singapuru som nevyhrala turnaj a trikrát som k nemu bola tak blízko na dosah. V finále v New Haven 2017 s Gavrilovou Budapešť na jar 6-5 a 30-0 v treťom sete a teraz Strasburg nedotiahnutý do víťazného konca z dvoch mečbalov. Bol to môj zápas, mala som vyhrať. Neviem, či som sa stihla dostať to... zregenerovať. Počkaj, kde sme tu? Neviem, či som sa stihla dostatočne zregenerovať. Hrala som už o 2 dní a už vôbec neviem, či som sa s tým dokázala tak rýchlo vyrovnať. Asi nie, lebo aj na druhom Grand Slamovom turnaji roka Roland Garros som vypadla v prvom kole po prehre s Nemkou Juliou Görzešovou. Bol to opäť sakramentský ťažký zápas. V treťom sete mi ušiel začiatok a už som sa do toho nevedela dostať. Dve tesné prehry v krátkom čase som si samozrejme v hlave dlho spájala. Navyše tu som zaskratovala, lebo kým som hrala svoju hru, boli sme na kurte vyrovnané. V treťom sete som sa dala ošetriť, potom som prišla na kurt menej koncentrovaná. Ušli mi dva gemy a už sa to sypalo. Nemka ma dorazila. Proti dobrej súperke stačí aj malé zaváhanie a okamžite to využije. Nemienila som sa však hádzať o zem a povedať, že už nehrám tenis, len preto, lebo som v Paríži prehrala v prvom kole. Taký je tenisový kolobeh. Už viem, že po dlhom období neúspechov príde niečo pekné. Naplánovala som si voľno a trochu oddychu, no a potom som chcela vyraziť do dobrej formy. Aj vyťaziť... Naplánovala som si voľno a Naplánovala som si voľno a trochu oddychu. No a potom som chcela vyťažiť z dobrej formy. Čakala ma anglická tráva. Turnaj je v Birminghame, Eastbourne a vo Wimbledone. Neostávalo mi nič iné, len ísť ďalej. Na slavnej anglickej tráve vo Wimbledone som najskôr pocítila trochu neprávosť. Dokonca som sa hnevala na organizátorov, keď zvyhodnili Serenu Williamsovú a ja som prišla o nasadenie. Viac hráčok prišlo za mnou a povedalo mi, že s tým nesúhlasia, nemalo by to tak byť. Keďže som s tým však nemohla nič robiť, po chvíli... som sa tým prestala zaoberať. Na začiatku turnaja ma veľa novinárov žiadalo o rozhovor. Chceli z toho urobiť v Anglicku veľkú tému. Všetkých som však odmietla, nechcela som okolo toho robiť halu. Potrebovala som sa sústrediť na turnaj a na moju výhru. Vedela som, že aj ako nenasadená mám šancu dostať sa ďaleko. Každá smola sa raz prelomí, treba len vydržať. Konečne som preniesla dobrú formu z tréningov do zápasov, hrala som aj na slávnom centrálnom dvorci, čo je pre každého tenistu sviatok. Porazila som domácu Johanu Kontovu a prebojovala sa až do štvrťfinále. V treťom kole na kurte číslo 18 proti Tajvančanke Si Shu Wei došlo ku kontroverznému momentu s empajrovou rozhodkyňou, opäť Číňankou z Hang Huan. Pred turnajom som nešla za organizátormi a nepoprosila ich, aby mi ju podľa možnosti nedávali rozhodovať zápas, na čo má každý hráč právo. No a čo čer nechce, dostala som ju opäť, sa mi potvrdilo, že je na mňa vysadená. Som fair play hráčka, ale jej nesprávne rozhodnutia nakoniec dostali do zlého svetla mňa. Viedla som 5-4 a 30-0. Pri podaní súperky, keď loptička po jej returne skončila na hranici základnej čiary a čiarový rozhodca zahlásil out, dala som si jastrabým okom skontrolovať dopad loptičky a potvrdilo sa, že úder bol dobrý. Mala som je 40-0. S výhodou troch setbalov, čo po revidovaní pôvodného verdiktu empajrová rozhodkyňa potvrdila. Tedy sa však ozvala si,
argumentovala, že po mojom údere vrátila loptičku do hry. Žiadala teda v duchu pravidel zopakovanie svojho podania za stav 0:30. Ja som bola otočená chrbtom k sieti a dosadkyňa tvrdila, že nevie, čo sa stalo s loptičkou. Teda, či moja súperka má alebo nemá pravdu. Začali sme sa celkom adrenalínovo hádať, pretože dámy sa spolu rozprávali asi 7 minút po čínsky a nakoniec rozhodkyňa zmenila verdikt na 0:30 a dve nové podania pre súperku. To sa mi počas mojej kariéry ešte nikdy nestalo. Išlo ma rozhodiť od zlosti a nechcela som pokračovať v hre. Čo sa tam odohralo, to bolo smiešné. Takisto sa občas posťažujem, keď nesúhlasím s verdiktom rozhodkyne, ale niekdy sa mi nestalo, aby ona potom zmenila svoje rozhodnutie. Myslím si, že to bolo zlé rozhodnutie od supervízorky aj od Empireovej, s čím nakoniec súhlasili viacerí odborníci. Keď mi rozhodkyňa povedala, že si nepamätá, ako to presne bolo, pýtala som sa jej, či je to moja chyba, že si ona nespomína, či hráčka zahrala do siete alebo prehodila loptičku cez ňu na moju stranu. Po chvíli to už bolo vrcholne trápne, bola som rozrušená. No snažila som sa čo najviac upokojiť sa, vrátiť sa do zápasu. Od tej chvíle som na kurte dominovala a vyhrala 6-4, 6-1. Práve to, ako som sa dokázala koncentrovať a hrať tenis, pre mňa veľa znamenalo. Výhra v mentálne pipetom zápase mi dokonale potvrdila, že sa na seba môžem spoľahnúť, Patrím medzi tenisovú špičku a uročím svoju ročnú tvrdú drinu na tréningu. Jaj, Mitino, jaj! Jaj, Mitino, jaj, Mitino, no! Budem držať toto a palič, šlapaličko pôjde viac ako za tými guľkami, že? Po zápase som okamžite požiadala, aby mi Číňanka viac nerozhodovala zápasy. Vo štvrťfinále som prehrala s Janou Ostapenkovou, ale vyplatilo sa mi tvrdo trénovať a čakať na správny moment, keď všetko pekne do seba zapadne. Bola som to opäť ja. Som šťastná, že sa tak stalo vo Wimbledone v roku 2018, lebo už na jar nasledujúceho roku som bola pevne rozhodnutá, že práve toto bolo moje posledné vystúpenie v Londýne. No, ide to. K tomu sa však ešte dostaneme, lebo samozrejme všetko má svoj čas. Hráč mieni a tréner mení. Vo štvrťfinále Wimbledon som teda bola dokopy trikrát. V roku 2011, 2016 a 2018. Po dlhšom čase, po pol druhá roku, sa mi podarilo uhrať niečo dobré aj na Grand Slame. Dokázala som si, že to viem a som svetová hráčka. Tento úspech pre mňa veľa znamená. V ďalším štvrťfinále na Grand Slame som sa zapísala do slovenských tenisových análov. Opäť som prekonala bradatý rekord Miroslava Mečíža a stala sa v počte dosiahnutých štvrťfinále na Grand Slamu Slovenskou jednotkou. Bola som šťastná a spokojná. V najlepšom možnom nastavení sme išli na dovolenku s kamarátmi. Prenajali sme si loď a opäť podobne ako so svadbou sme museli dátum presúvať preto, lebo som hrala v Londýne. Najlepší možný dôvod a dovolenka nám vyšla. Videli sme krásne miesta na Azurovom pobreží, tancovali sme na lodi, jedli v úžasných reštauráciách, mne sa perfektne dobíjali baterky. A keď potom sa mi začínalo opäť veľmi ťažko, lebo po výsledku na Wimbledone som sa uspokojila. Prišiel ako by prvý naozajstný signál toho, že môj koniec sa blíži. Nie preto, lebo by som nevedela alebo nevládala hrať, ale preto, lebo to tak cítim. No som sebe nenachádzala potrebnú motiváciu bojovať a drieť. Dokazovať, že na to mám. Vynechali sme prvé dva hardové turnaje.
Cincinnati a Montreal, protože se ohlásili problémy s vaječníkmi, ale i toto zdravotné zakopnutí se nakonec ukázalo jako dobré. Odišli jsme až na přípravný turnaj do New Havenu, zostalo mi teda dost sil na US Open. Predposledný rok tenisovej kariéry jsem konečně slušně zahrala aj na poslednom Grand Slam sezóny US Open. Skončila jsem až na rakete Madison Caseovej vo čtvrtom kole. Je to pre mňa extrémne ťažko, hrateľná súperka, ktorá si vďaka svojmu štýlu hry na mňa mimoriadne trúfa. Čo už vedia všetci, lebo môj rešpekt na mne dostatočne vidí. No. Už by stačilo, už nebolo moc. Á, dobre. Tak ešte dve strany. Bojím sa jej, myslím si, že nad ňou nikdy nemôžem zvíťaziť. A tak vyzeral aj môj zápas. Prehrala som ho, ešte som ani nenastúpila na kurt. V druhom kole som v neskutočnej horúci a veľkých newyorských podmienkach hrala maratónsky zápas o C a vyhrala som ho iba vďaka svojej bulldogej povahe, lebo to bolo ako na hojdačke. Stili sme sa vyše 3 hodín. V treťom kole som zdolala Nemku Kerberovu a predvádzala som svoj najlepší tenis. Kerberová hrala famózne, vedela mi perfektne čítať hru a tak tréner vymyslel taktiku backhandových kopcov a slajzov, z ktorých bola Angie na prášky. Prvýkrát v kariére som vyhrala ťažký zápas len dodržaním Mica! Fuj! Táčik je tu. Sme zpátky. Kde sme? Kerberová hrala famózne, vedela mi perfektne čítať hru a tak tréner vymyslel taktiku backhandových kopcov a slajzov, z ktorých bola Angie na prášky. Prvýkrát v kariére som vyhrala ťažký zápas len dodržaním taktiky a nie nad tlakovou hrou. Ľahkosť, ktorú som chytila na Wimbledone, sa so mnou krásne viezla až do konca sezóny. V štvrťfinále som si ešte uhrala vo Wuhane v Pekingu, s čím som bola veľmi spokojná a sezónu som ukončila na začiatku októbra. Viac som v ten rok nehrala. Rekordný 8 krát som na Slovensku vyhrala anketu tenista roka, stala som sa opäť slovenskou jednotkou, oddychla som si na 3 týždňovej dovolenke na našich obľúbených Maldivách, užila si vianočnú Bratislavu aj Viedeň a bola som naplno naštartovaná na prípravu. Na decembrovej tenisovej príprave v Dubaji som opäť hrala dobre. Uvoľnenie s ľahkosťou, naozaj veľmi dobre. V kútiku som tušila, že rok 2019 bude môjim posledným v kariére profesionálnej tenistky a veľmi som chcela dosiahnuť nejaký veľký úspech. Niečo nezabudnutelné, neopakovateľné a krásne. Mojím veľkým snom bolo ukončiť kariéru návratom do TOP 10 a víťazstvom na veľkom turnaji. Znievala som naplno, s trénerom som hovorila otvorene a do ďalšej sezóny som sa vrhla s kútou. No, neviem, kde sme skončili, ale na budúce budeme pokračovať tam. Teraz idem s tatom pre vodu.